priatelia, vítajte už pri 6. dieli zo serveru MC Titan Pokemine. Tak oproti minulému dielu, ako som sa vás spýtal, že či sa mám presťahovať, tak tam bol komentár od Deadwalkera, za čo mu ďakujem a vlastne som sa už presťahoval. Môžete vidieť, že to je v skutku neobjavené. Veľký inteligent sem dal dvere. Ale ja nie. Teraz tak nejako si tu žijem. Tu som si spravil izbičku jak Harry Potter. Môžem vám aj ukázať, tuto mám česty. Tuto mám drevo a drevené výrobky. Tu je všetko z dreva. Neviem prečo tuto chýba niekoľko vecí, ale keď mi niekto kradne, tak ja to zistím. Tuto máme časti zbrane a nástroje. Môžete vidieť, že tu mám nástroje, zbrane a vlastne tí časti, čo som mal. Toto je prázdna česta, to dám preč. Tuto je jedlo a príroda. Mám tu všetko súvisiace s prírodou. Až na toto. To neviem, kto to tam dal. Zase nejaký inteligent. A už ma to sere. Tuto sú veci okolo Pokémonov. Tuto môžete vidieť, že máme všetko, čo súvisí s módom Pokemine. Toto je bordel česta. To sú úplne blbosti. A toto je ťažba. Tu mám všetky ajgnoty, orečka. Potom tu mám aj títo kríčky. Niekde si na to potom môžeme spraviť aj farmu. Neviem kde, ale určite si zasadíme toto, pretože to dáva levely. A toto vlastne aj neviem čo je. Skúsime niečo z toho vykraftiť. Zdalo sa mi to, alebo som počul Pikachu? Pikachu! Jasné. Ahoj Pikachu. Vidím si ťa. Piko! A tu je ďalší 41. Kadabra! Tu sa spawnujú fakt hustí Pokémoni. Chytíme si tohto 41 Pikachu. Pikachu! A dáme mu ten Everstone. Pika! Aby z neho nebol Raichu. Lebo je to husté, keď Piko! má ten Everstone. Lebo Kadabra! vlastne je to aj nevýhoda, že sa nemôže vyvinúť, ale Pikachu! no, toto dáme do tej bordel česty. Dneska pôjdeme aj ťažiť nejaké Pikachu! vecičky. Ja som si dal ešte vo skrine vypalovať nejaké zlato. Áno, spravíme si teraz Rare Candy. To vám hneď ukážem, ako sa robí. Piko! Ne, počkať. Takto. Musíme si spraviť zlaté jablko. A rovno si ich spravíme viac. Dobre. Spravíme si takto dve. Teraz dáme zlaté jablko. Pika! A cukor? Ne, potrebujeme ešte glowstone dust. Glowstone. A, tuto. Piko! Teraz spojíme zlaté jablka s cukrom a s glowstone powderom a máme Rare Candy. Môžete si všimnúť, že mám Glaceona. Glaceon! Už ani neviem, za čo som ho vymenil. Glaceon! Bolo to odvtedy, jak som prestal točiť ten diel. Dám si takto zvuky na menej, aby ste ma počuli. Keď ste ma nepočuli, tak sa vám ospravedlňujem teraz. Opäť aj si tieto zemiaky. Pikachu. Chytíme si Pikachua. Pálim zatiaľ drevom. Uhlie sa mi teraz ísť ťažiť nechce. Na bleskový typ sú aký najvhodnejší? Vodný nie. Blesk proti blesku nemá účinky. Je to 41. Skúsim na... Ja neviem, čo mám na ňu skúsiť. Skúsim na noke tak Venusaura. Antra dám preč, Glaceona dám preč. Blastoisa a Infernape, skúsim na Charizarda a Venusaura a možno nám to nejak môže, čo to tam je?
To neviem. A niekde som tu akože počul aj horsey. Pikachu. Kam si zaliezol? Kde? Ty kde je ten Pikachu? Som sa stratil. Vieš to, nevieš to. Alebo že by mi vbehol do baráku? No ja ho tu nikde nevidím. Ne. Počkaj, vlastne je noc. Jaj. Oni sa prestávajú. To som si spravil aj taký štadiónik pre vodných Pokémonov. Tu s kamarátmi, keď budeme potrebovať tréning, tak vlastne som to spravil taký mostík. Vyleze na rebrík. Takto. A tých vodných Pokémonov hodí proste takto do vody. Až na to, že Charizard je ohnivý a nerobí mu to dobre. Kam dohodím? Na trávu. Neviem, mohli by sme sa asi vrhnúť na tú ťažbu, ale to budeme ťažiť iba chvíľu. Ozaj, vylevlíme si toho Pidgeota na ten max level. Áno, 32. Ne, tak. Aspoň mu dáme 2 levely. Nech sa páči Pidgeotto. Ešte mu musíme spraviť 2 levely. To máš štve. Pokémonov teraz potrebovať určite nebudem. Ale každopádne pre prípad si zoberiem radšej Glaceona a Infernape. Jedlo, som si dal tie zemiaky robiť. Sem dáme naspäť zlato. A glowstone, to všetko poposúvame teraz. Ja možno tento diel, ja ho točím práve že o 8 ráno a možno budeme ešte dnes točiť s Deadwalkerom. Možno teda. Ale vyzerá to, že asi áno. Ja tam rovno skočím. Síce sa zabijem. Tak. Lomeno back. Ja tu spravím ešte vodu. Musím si vymazať ten dead point. Waypoint, let is dead, delete. Tento si tu pre istotu nechám. Home môžeš mít 3-krát. Tu existuje aj, že môžete mať one. Hentoľkokrát home. Tamto jaskyňu vedľa nás som už preskúmal. Nič zaujímavé v nej nebolo. Iba to zlato a tie kríčky. A vlastne nič iné. Bol by som docela rád, keby nájdeme nejaké diamanty. Démanty. Redstone. Možno sa bude hodiť. Pripadá mi niekedy, že redstone je taký nechcený materiál, že ho proste nikto nechce. Ja si tu kopem branchmine a keby tu je niekto, tak hneď by videl tú čiaru. To tam zaplátame. Mám 32. level, chcem si enchantnúť ten Diamond Hammer alebo Krompač. Ale asi skôr Krompač. Kladivo mám diamantové a aj to mi rýchlo kope. Lenže tu je ten problém, že tuto nikto nemá enchant. Enchant sa tu dá kúpiť. Vám aj ukážem, lebo shop už je konečne, jak by som povedal po česky, v provoze. Čiže to je už dobré, lebo si všetci môžu kupovať nejaké veci. A tu sa že peniaze získajú nejakým predajom. Čiže by som mohol dneska niečo aj predať.
Pretože neviem, či mám niečo také na predaj. Á, zlato. Hodí sa na tie rare candy. Výborne, je ho tu viac. 5 zlata. Oj, tak. 5 zlata úplne stačí. Táto ťažba môže byť pre niekoho dosť nudná. Priznám sa vám, že aj pre mňa je tá ťažba docela dosť nudná. Pretože ťažiť ma moc nebaví. Keď tak napíšte koment, že či mám ťažiť vo skrine alebo na videu. Ale myslím si, že vydáte asi skôr v tom off-screene. Koho to môže baviť. A redstone už neberem. Už ho mám doma, aha, bade, už ho budem mať pomaly stack a pol. Neviem, či aj to nebude stack a pol náhodou, presne. Z jaký rudy má vyliť nástavec na krump? Plus pomocte. Pomocte. Z jakej rudy? Však to je tuším kobl. Ja som si myslel, že to je jedno. Á, to máme tin. Tin sa hodí. Asi. Dobre, a už sa nám mine torčka, už toto zapíchneme to. No, každopádne, keď nám dojde svetlo. Gravel, tam by mohol byť oné fosília. Pre nejakého dávneho Pokémona. To budem robiť torčkovaním, tak asi ne. Toto ešte vykopem ručne, bože, zabite ma. Je to ale lepšie. Tak. Mohla by tu byť fosília. Veľmi rád by som to ako uvítal. Ale to som tam ani dávať nemusel. Vyzerá to, že tu asi nebude. Fosília to je ako keby taký kameň s takým čiernym kruhom, ako keby. Nechcem to nazvať úplne kruh, ale každopádne to tak vyzerá. Ach, bože. Urá. No nič, asi tu nič nebude, tak dáme home. A ideme sa to tu rozstriediť, čiže ťažba nám pôjde, a nebude to presne stack a pol, tam pôjde redstoneík, teraz tam dáme tin tuto, ne, čo? Aha, to asi bol nejaký bug. Všetko to potom vypálim, to vám zaručujem. Teraz dáme tam aj to zlato. Bordel česta. Nemestí sa sem nič? A mestí. Dobre. Tak. Hotovo. A mohli by sme si schytiť nejakého Pokémona. Ale radšej si ich zoberiem viac. Určite si zoberiem nejakého Jolteona. Glaceona už mám. To premiestním. Tuto som si chytil aj Horsey. Z nej sa vyvinie neviem čo. Z tohoto Magnemite'a neviem na akom leveli sa vyvíja. A rád by som ho chcel vyvinúť, pretože finálny vývin z neho je Magnezon. A Magnezon je fakt, že je veľký. Obrovský priam. Tam je Ladyba. Tam je Ladyán. Tu sa spawnujú sami Ladyani. Ďalej sam ježiš, sa tam zase o niečom budú hádať. Dúfam, že nikto nenájde
ten dom. Ježiš, jak som sa ho zľahkol, že to je nejaký hráč. To je iba tréner. Čo to je za jamu? Ne. Home. Ježiš Maria, skoro ma to zabilo. Ja si radšej takto vyskočím a teraz dám random port. Ježiš, musím čakať. Zatiaľ vám môžem ukázať ten warp shop. Tak, už je tu otvorený, vidíte, že to sa dá predávať. A teraz keď dám lomeno money, tak mám 0. Ako možno by sme niečo mohli predať, akože, počkaj, kobl tam je, čiže kobl by sme mohli predať dosť veľa. Kobl, koľko ho mám veľa, proste úplne. Dobereme si aj dirt. Dobre, teraz dáme zase warp shop. A to by sa malo dať predať. Však je to tam, tak ja neviem. Aha, to sa pridáva po 32. Hehe, halus. Toto ma baví. Takto predávať, to budem mať teraz dolárov a dolárov. Aspoň si uvoľním miesto v čestách. A, už nemám kobl, teraz predáme dirt. Nemôžem, čo? Gravel ide? Gravel nejde. To neviem, na čo som si zobral. To idú aj nejaké nether veci. A tu je aj piesok a sandstone. Tak predáme piesok a sandstone. No nič. Toto sa im vrátime. Toto mám nejaký sandstone. Tu je piesok. Toto mám smooth sandstone. Z toho neviem, čo spravím. Neviem, prečo píšem stále warp shop, keď môžem dať iba one back. Ne, ja som to kúpil. Ajajaj. Na čo mi bude sandstone? Za 56 dolárov som ho predal. Aha, toto je iba že B a to je vlastne že buy. A keď tam je S, tak sa to dá predať. Aha, ani dirt to nemá, briky to nemajú. Nevadí, možno sa sandstone na niečo zíde. Spravíme si stack smooth, takto. Dobre, odpracujeme to. Možno z toho niečo spravím. Ja sa spýtam ešte na ten enchant. Nemáte niekto enchant? Lebo ja nemám. Wow, ale už sa mi to začína sekať. Aha. Už by sme to... Ja už to aj ukončím, čiže ak sa vám páčilo, tak zanechajte like. Môžete dať odber a môžete dať aj nejaký koment, ktorý by vám povzbudil. A to je všetko. Čiže čus, ľudí sa blúda.